Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie v poradí 42. video z Farmy 13. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber, lebo podobné videá budem pridávať každý deň. Aby som nezabudol, tak celé časti nájdete na Vojo. Link je dole pod videom. Poďme na to. Na farmu zavítalo uslúzené ráno, ale vo farmárskom domčeku zakrátko zavládne veľká radosť. Pre koleso nešťastia musel David prežiť 13 hodín bez zraku. Stanka musela vydržať rovnaký čas v boxerských rukaviciach. Kráva, to je kráva. Myslíte, sa s nami hrá? Dobre, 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 dobre. No, sa rozbeď, poď, to nie je šanca, Doriči. Ty kokos, to je ráno toto. Trošku to bolí, ale mne sa to už stalo pred pár rokmi, takýto malý úraz, alebo ako to mám povedať. No, nemal som nič zlomené, nemal som žiadne šľachy potrané, nič, takže dúfam, že to nie je nič vážne. Keďže je Stanka farmárkou týždňa, jej úlohou bolo vybrať si dvoch sluhov. Ale ako vieme, tento týždeň sú farmári popárovaní. A preto to Stanka s voľbou mala ťažšie. Takže s mužou to bude Štýme, sudko. Okay. Zo žien to bude Miška. Zasluhou zvolila Mesuta a Mišku. A keďže títo dvaja spolu nie sú vo dvojici, obmedzila ďalších dvoch farmárov, a to Matúša, ktorý tvorí pár s Miškou, a Naty, ktorá je páre vlastne s Mesutom. Po voľbe sluhov by za obyčajných okolností zasadol generálny štáb Mesuta a Matúša, ale keďže ich rozhovory by neboli súkromné, Matúš si musel zarozdumovať s Miškou. Petra sa už nejaký ten deň necíti vo svojej koži. Ako sa sama vyjadrila, jej zdravie je na prvom mieste. Sama sa núka do duelu. Poďme možno do duelu. Sa len tu zaujímavé, že to kúpite. No ja som. Pekne, farmári. Tak poď, farmárka týždňa. Dobrý deň, ja vám ručku podám. Máme tu hospodára Martina s úlohami na tento týždeň. Prvou úlohou bude upravenie bylinkovej záhrady, ktorú si farmári nastriekajú na bielo, dookola. Druhou úlohou bude natieranie fasády domčeka na hnedo. Tretia úloha bude taktiež vonku, farmári si miesto povešaného prádla spravia fitness kúť, a to akurát Miro odišiel. Štvrtou úlohou pokračujeme pri slnečnom orloji, ktorý farmári budú dokončovať a dostávať do finálnej verzie. Hneď vedľa slnečného orloja bude hojdačka z guľatiny, ktorú si farmári prinesú z lesa. Kaplnka bude mať taktiež upgrade a bude sa striekať ako bylinkový záhon na bielo. Na zvonici sa bude pracovať aj tento týždeň, kde farmári majú dokončiť prízemie a na druhom poschodí majú spraviť zábradlie do metrovej výšky z dosah dookola. Petra sa cíti byť ohrozená a využíva chvíľku čakania, aby od Myšky vytiahla, koho by si vybrala do duelu, ak by bola prvou duelantkou. No a Miška sa vyjadrila k tomu asi toľko, že ak by ju volili za prvú duelantku, tak by si práve vybrala ju, Petru. Hospodár Martin pri traktori rozdal ešte nejaké úlohy. Keďže sa blíži Halloween, tak farmári si za úlohu vyrežú tekvice, spravia halloweenský mundúr, a keďže sú vo dvojiciach, tak si navzájom napíšu básničky, ktoré následne budú prezentovať. Stanka je pevne rozhodnutá splniť všetky hospodárove úlohy, lenže na farme má aj neprajníkov. Petra sladkými ústami zarába na štrajk hlavnej stavebničky Evy. Farmári vyrazili do lesa na drevo. Je to nebezpečná práca, preto majú povolené odviazať sa. Keď padá strom, ťažko uskakovať do bezpečia uviazaný. Petra s Evou si zobrali na starosť natrieť chalupu hnedou farbou. Použili však úplne inú hnedú farbu, aká je použitá na ostatných príbytkoch, a budova nebude s ostatnými ladiť. Aj keď si je toho Petra vedomá, zrejme ju to netrápi a má opäť uštipačno škodoradosné slova voči farmárke týždňa. Mesuta neobyšla úloha kuchára v kuchyni, kde pripravuje pre farmárov na obed risotto. Stanke sa ale nepáči Mesutové tempo, a preto sa sťažuje Davidovi. Stanka bola sama niekoľkokrát služkou, vďaka tomu vie, ako si čas v kuchyni rozvrnúť tak, aby sa všetko stíhalo na čas. Niekoho trápi hlad, niekoho bolesti. S príchodom jesene navštevuje farmu čoraz menej slnko a čoraz viac lekár. Lekár Petin zdravotný stav nevie zhodnotiť, preto musia Petru odniesť do nemocnice na ďalšie odborné vyšetrenia, kde sa zistí, v čom je problém. Mesu znatí sa obávajú, že odchodom Peti do nemocnice by sa na farmu mohol vrátiť posledný vypadnutý duelant, ktorým je Miro. Toho sa obidvaja obávajú, a preto sa pri obede šepotom ukľudňujú, že to nemôže byť pravdou a musí sa z nemocnice vrátiť Petra. Miro sa nesmie vrátiť. Čo si? To bude strašné, keď sa vrátim. Pozor, David, pozor! Ježiš, v pohode.
Po vydatnom risotovom obede sa chlapi a myška vrátili do lesa postiť na ďalšie stromy. Stoja na tom dve úlohy, ale hospodár im drevo nedodal. To si majú vlastne naťažiť sami. Nie je to ľahká príprava a preto im to zabralo celý deň. Stanka má radosť, drevo je v dolíne, lenže deň sa chýli ku koncu a niektoré úlohy sa ani nezačali robiť. Na farmu padá večer a na farmárov skepsa. Keď osud nakladá, zvykne naložiť aj dupľu. Malina sa rozhodla, že si slnečný orloj obzrie aj zo spodu. Bola už noc, keď z nemocnice sa vrátila Petra. Čakalo ju vrelšie privítanie, ako by si zaslúžila. Evka a Petra k sebe majú evidentne veľmi blízko a už teraz pôsobia ako dve zamilované holubičky. Ale je to naozaj tak, alebo to je Petrina taktika, ako sa na farme udržať čo najdlhšie? Do komentu dajte vedieť, čo si myslíte vy. Keďže sluhovia sú z dvoch dvojíc, musia sa štyria obchať do maličkej sluhovny. Matúš s Miškou si budú o mnoho bližší, ako by si Matúš prial. Máme tu koniec, dúfam, že sa vám aj toto video páčilo, tak šup like. A ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber a nezabudni na zvonček. Aby som nezabudol, tak celé časti nájdete na Vojo s predstihom jedného dňa. Link je dole pod videom. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.